Pozerajte sa. Prijímajte to, čo sami vidíte. Nie to, čo vám niekto iný hovorí, že vidíte. To, čo pozorujete, je to, čo pozorujete vy. Pozerajte sa na veci, život a ostatných priamo. Nie cez mrak predsudkov, oponu strachu alebo cudzí výklad. Nehádajte sa s ľuďmi. Privádzajte ich miesto toho k tomu, aby sa pozerali. Do očí bijúce klamstvá môžu byť odhalené. Najväčšie pretvárky môžu byť odkryté. Najspletitejšie hádanky sa môžu vyriešiť. Najpozoruhodnejšie odhalenia sa môžu udiať. Jednoducho tým, že budete nenásilne trvať na tom, aby sa niekto pozeral. Keď sa človeku zdajú veci príliš zmetené a ťažké, aby ich uniesol, keď nevie odkiaľ kam, privedte ho k tomu, aby sa len postavil opodiaľ a pozeral sa. Veci, ktoré objaví, sú obyčajne veľmi očividné, keď ich uvidí. Potom môže prejsť na ďalší krok a začať ich zvládať. Ale ak to on sám nevidí a sám nepozoruje, daná vec sa mu môže zdať málo reálna a jeho zmätok nevyriešia žiadne smernice, rozkazy ani tresty. Človek môže naznačiť smer, kam sa treba pozerať a odporučiť, aby sa tam niekto pozrel. Ale závery si musí spraviť každý sám. Dieťa či dospelí vidia to, čo vidia. A to je pre nich realita. Skutočná kompetencia je založená na vlastnej schopnosti pozorovať. Len pozorovaním ako realitou môže byť človek zručný a mať istotu.